Čaute čat, pochádza váš názov z africkej krajiny čat, či má to iný príbeh? No tak je to je vlastne 23 rokov dozadu, dnes už si tak akože búcham hlavu, že teda čat, že nie je to nejaké metalové, ani poetické, ani punkové, ale je to akože krajina v Afrike, hej. Vtedy sme boli takí zasraní, nevedeli sme, že aký názov tomu dať a predtým bola nejaká taká reportáž v telke, že deti z Čadu a prehnala sa tam nejaká morová epidémia a neviem, čo tam zomrelo. Milióny ľudí, rekovorím, tak je to dosť tragické na to, aby to bol metal a naša hudba tiež bola vlastne dosť tragická a v tejto tradícii tragickosti vlastne pokračujeme ďalej. A zo všetko ste hrali dosť taký nasratý grind až paru violence, teraz hráte takú trošku hitovejšiu hudbu. Prečo ste sa vlastne rozhodli ísť takouto cestou, takou skôr hitovejšou a opustiť tie rezavé a poriadne tóny? Môžem povedať ináč, že čo bol taký možno najzásadnejší dôvod, že sme začali hrať inú hudbu a to bol príchod Valera Tornáda do Čadu, ktorý hral úplne iným štýlom. Predtým sme tak šmodrchali a tak, takže sme si mysleli, že hráme technicky, ale hrali sme komplikovane, to je taká trošku taká finta. A Valer hral akože tiež je komplikovane, ale on hral čisto. Čiže museli sme tak nejak akože sa zrásť dokopy a toto, čo z toho vyrástlo, tak je tá dnešná produkcia. Už vlastne také staré veci, a je to aj otázka zmyslu, že čo chceš hrať, čo ti dáva zmysel. A vždy sme hrali to, aspoň teda ja som sa snažil, že to, čo som chcel počúvať a nikto to nehral, takže si to zahrám sám. Ale to je taká uchyláčina, nemôže aj Valer sa k tomu vyjadriť. Ja som došiel do kapely, vlastne som moc nepoznal. Ako keby k tvorbu Čadu som poznal, ale som vôbec nepočúval grindcore, ani tieto takéto power violence a tieto rýchle veci. A som skôr sa mi ľúbilo ako keby pomalé songy. Takže ja som tomu aj prispôsobil svoj štýl hrania, ktorý je, sa volá, že rimshot, čiže nedokážem s týmto hraním hrať proste blast beaty rýchle, lebo by to proste bol strašný pesničke, by to bol strašný úpadok vlastne tej celej energie songu, tak preto som povedal, že vlastne ja nebudem tieto rýchle veci hrať, lebo to proste neznieje. Takže tak sa to nejak vyvinulo. Už dlhšie hráte bez Bašky? Kedy sa plánuje vrátiť a či nechcete si nájsť nejakú náhradu medzi tým? Aj kvôli tomu, že čakáme druhé bábo, takže teraz to ešte chvíľu potiahneme a potom sa zase začne už s nami skúšať a zase začne asi s nami hrať, dúfajme teda. No ale väčšinou to bude asi iba na západnom Slovensku, kde máme tak do hodiny cesty. No a čo sa týka nejakého člena, sme rozmýšľali, ale vlastne nikoho nepoznáme. Tak je to také komplikované, lebo však ďalší človek znamená ďalší kontakt, a ďalší kontakt znamená ďalší konflikt, veď musí sa s niekým naťahovať, zrastať a tak. A bolo to, že vlastne že ľudia, čo by tak stíhali, to že nejak že technicky, nám nesedeli moc ľudskí a tí, čo tam sedia ľudskí, nevedia hrať, takže tak. Ale aj tým, že vlastne Segra je takto, že keby sme zobrali nejakého muzikanta neznámeho, ktorým sme si možno aj sadli, možno by to bolo super, lenže takto v dvojke sme možno zaujímavejší ako v trojke s niekým, čo by tam len stálo. A nedávno vyšiel album Bastard. V čom vidíš najväčší rozdiel oproti predchodcovi? No v tom, že to vlastne vzýšlo dosť takej krízy, lebo my sme mali aj taký úzus, sme si dali pravidla, ktoré sme teraz sami porušili, že budeme robiť, že vandali, čat. A začali sme robiť vandalov a tí nám absolútne nešli. Vieš? A tak možno z takej frustrácie a nasratosti vznikol Bastard. Nahrávali, rodil sa úplne, že najťažšie zo všetkých tých našich albumov. Jednak, že sme už starí, alebo teda starší, máme toho vydaného veľa. Tak a človek sa už nechce opakovať, aj keď určite sa tomu nevyhneš, lebo už nejaký rukopis tam je. No tak bola to makačka. No, tak a myslím, že vyšiel akože dobre. Nahrávali sme si, že robili sme aj iný postup. Valer s tým prišiel, to by mohol možno on povedať, že sme spravili najprv demo v skúšobni, potom demo v štúdiu, potom sme to prepracovávali, prerábali, niektoré pesničky sme povyhadzovali a tak. No tak veľmi sa zaslúžil napríklad o zvukovú stránku Valer, ktorý vybavoval zase to štúdio niekde. Kde to? Hej, no rodilo sa to vlastne 3 roky, z toho prvý rok sme nerobili ako keby nič. Alebo teda robili sme, že sme skúšali, ale dávali sme nejaké nápady dokopy. Boli to aj rock'n'rollové, aj metalové. A vlastne potom sme si to všetko nahrali, kúkli sme, že máme tak 30 takých kostier. No a z toho sme nejako vychádzali, tam sme začali. No a dlho sme mali také 3 songy iba a potom sme na to nejako nadväzovali a potom sa to už akože rozbehlo, čo sa týka tých nových pesničiek. Demo sme spravili kvôli tomu, aby boli nejaké nápady na texty, aby sa to nejak rýchlejšie zrodilo, to sa nepodarilo. Ale tak nakoniec to vyšlo dobre a vďaka tomu, že sme robili to demo, tak sme už boli takí si trošku istejší, že bude to dobre. Zvukovo to bola veľká náhoda, som vlastne oslovil naše staré štúdio, čo sme s Čertovou Kovadlinu robili na Floride, povedali, nejak sa mi neozývali dobre, mali asi toho veľa, tak som náhodne cez kapely, čo sa mi páči, ich zvuk, našiel vlastne tohto Švéda,
už som ho predtým poznal, to som sa neodvážil mu napísať, lebo trošku väčšie mená mixoval. Ale napísal som mu, potom som ho trošku scénou nejako vyjednával, aby tomu obetoval menej času, aby to spravil rýchlejšie a nakoniec sa mu to veľmi páčilo, takže nakoniec to dopadlo nad naše očakávania. Máte takú zaujímavú stratégiu, že albumy ponúkate za dobrovoľné ceny. Prečo využívate práve takúto formu predaja? To bolo pred rokmi, to vzniklo ináč, vieš, že z núdze asi, lebo sme mali, čo sme si napalovali najprv albumy, potom sme ich aj potlačali, sami sme sa sieťotlač naučili robiť a sme to takže kvázi, že predávali, ale ani pes potom neštekol. A potom už nejak však hráš, máš nejakú tradíciu, sa ľudia začali zaujímať a potom som zistil vlastne, alebo sme zistili, že nie každý má na to, aby dal, že 10 eur za to. Že pre niekoho 10 eur je takto, jak si odpluješ a pre niekoho je to fakt, že veľa peňazí. Hovoríme, počuje, musí to byť vyrovnané, ten princíp solidarity a podpory, aby bol, že každý nech dá toľko, koľko môže. A vtedy je to taká zázračná vec, nás odhovárali od toho ľudia, to je blbosť a tak. Sa to spustilo, no ne, si ľudia to začali objednávať, začali potom ísť, niekto dal 50 centov, niekto 20 eur a teraz to pekne rastie. A normálne, že ako sme to spravili, vlastne asi jediná kapela na Slovensku, neviem, či v Čechách niekto to robí, tak odvtedy sa nám akoby vracajú náklady na CDčka, na platne, no, no funguje to. Hej, no odvtedy sme museli dať dotlačiť všetky albumy, dávame, no tak nie trikrát, ale jedný aj dvakrát. A proste sa nám to míňa a máme z toho radosť, že nemusíme to mať pod postelou. Pomerne často vás označujú za najlepšiu slovenskú metalovú kapelu. Čo si o to vymyslíte? To je super, to nám lichotí, akurát, že to nasiera veľa ľudí. A ja neviem, akože napríklad, ja sa s tým ani nejak nestotožňujem, že metal. Veš, pre mňa je to všetko taký extrémny hardcore. Ja som viac, možno z punku vyrastám, Valer z metalu. Ale bolo by super byť najlepšou slovenskou metalovou kapelou, vieš, ale že aj keby ťa poznal, že každý z tých 5 miliónov, tak je to polka New Yorku, ne? A je to furt nič, no, akože slabota. To keby boli, že kokos, že my sme, že tu je Kopec, tuto je, že Alicia Keys a tuto je Michael Jackson. Ne, my sme tu, takže tak, vieš, takže to je asi tak. Ale je to super, lichotí to, akože chváľte, ja to mám rád veľmi. Zda, čisto píš tu otázka. Že teraz sa veľmi o týchto metalových festivalov volajú aj exorcistu a takéto všelijaké až stredoveké metódy. Čo si o tom ty myslíš? Ale to už sa ma aj pýtali, že ľudia tam z Osniny mi písali, že čo si o tom myslím, aj veriaci a dokonca aj metalisti mi písali. A oni, je to blbosť, je to volovina. Hlavne vždy sa to oprie do takých kapiel, ktoré sú úplne že o ničom. Že keď už by sme hľadali nejakého spojenca satanovho, tak určite to budú nejakí developeri, nejaký, ja neviem, taký akože obchod s ľuďmi a tak, ale určite to nebudú metalisti, ktorí zničia túto spoločnosť. To vôbec nie. A ten chalanisko, alebo tí farári, čo sa tam podpísali, akože, tak to už je na nich. Ale vieš, čo z toho ide? Že trápnosť. Hej, oni sa boja, že aby to niekomu neublížilo, ale iné veci ubližujú. Vieš, akože na východe napríklad ubližuje viacej chlast, jak satanská hudba. No, a metalovci sú ničení chlastom, takže to je ten satan. A čo plánujete stihnúť do konca roka? Tak ešte by mala vyjsť platňa Bastard na LPčku, potom vyjde LPčko Split Lahar Chad, potom nejaké trička ešte. Čo plánujeme? Ja aj no už kniha by konečne, kniha rozhovorov s Chadom, čo robí s nami Rudy Rus, len to je také, že všetci sme hnilé rite a máme toho veľa, nie, rodiny a tak a práca. Takže tak uvidíme, čo sa podarí. Čo, Valer, však Valer je ináč taký veľmi aktívny v tých veciach, že klipy, hudba a tak. Hej, no tak viac menej si skoro všetko povedal. Tak my máme termín pôrodu v decembri, takže dáme ešte tancovačku, dáme nejaký 1, 2, možno 3 koncerty. No a chceme niečo vymysleť na jar, koncertovanie také akože s nejakou témou a tak, no uvidíme, či sa nám to podarí. Aj s chalanmi z Katastrofy ešte chceme to podobné niečo zopakovať, čo sme robili, len oni musia vydať album. Tak to je akože na ďalší rok, ale tento rok ešte by som chcel nejaké klipy spraviť, ideálne dva. Uvidíme, čo sa podarí. Ďakujem za váš čas a držím vám palce.